Dobrý deň, zdravím vás a želám pekný deň. Dnes sme si pre vás pripravili kúpeľňu, ktorá je situovaná v rodinnom dome. Táto kúpeľňa je vo vidieckom štýle, ale medzi časom, čo sa domček prerábal, nám vyradili obklady, takže nemôžem vám ich predstaviť, ale obklady sú vo formáte 25x75, dlažba je drevodekor na zemi a mozaika na vani. No a zakomponovali sme tam umývadlovú skrinku 70, odtieň dreva dub, vaňa 170 na 100 a oblíz sprchový kút, ktorý je na jednej strane 80 na 120. No a ja verím, že bude inšpiráciou táto kúpeľňa pre vás a bude sa vám tiež páčiť. Ďakujem a dovidenia, tešíme sa na budúce.